Čaute všetci, môj nickname je Engray a toto video je analýzou prvého poriadneho traileru pre 8. sezónu seriálu Hra o tróny. No zo všetkého najskôr si poďme zas a znovu tento trailer spolu pozrieť. I know Death. He's got many faces. I look forward to seeing this one. Everything you did brought you where you are now. Where you belong. Home. They're coming. Our enemy doesn't tire. Doesn't stop. Doesn't feel. I promise to fight for the living. I intend to keep that promise. Dámy a páni, naše čakanie sa čoskoro skončí. 15. apríla sa na naše obrazovky dostane premiérová epizóda 8. sezóny seriálu Hra o tróny. Verím, že zdieľate moje absolútne nadšenie, ktoré sa slovami ani nedá vyjadriť, no jednoducho si budeme musieť ešte chvíľu počkať. Hneď na začiatok videa vám môžem povedať, že sa k tomuto traileru v ďalších videách mnohokrát vrátime, a to aj preto, lebo táto analýza bude založená na mojich dosavadných znalostiach o produkcii 8. sezóny a vôbec seriálu, ktoré sú asi tak pol roka pozadu oproti najnovším informáciám, čiže je možné, že mi niečo unikne, no v každom prípade máme o čom rozprávať, takže sa pripravte, toto video bude plné brutálnych spoilerov a teórií. V prvej scéne, ktorú môžeme sledovať, vidíme Áriu, ktorá je zadýchaná, zranená a očividne v problémoch. Už tieto momenty vyvolávajú toľko otázok, kde presne je, pred kým uteká, kedy bola zranená, ako k tomu zraneniu prišla, čo to má v ruke za zbraň. No, poďme na to postupne. Pôvodne som si myslel, že Ária uteká tunelmi pod Zimohradom, ale potom som si v jednom zábere všimol okná alebo akési škáry v stenách, cez ktoré preniká svetlo. Mám teda za to, že v týchto momentoch Ária beží chodbami hradu a nie tunelmi pod ním. Je absolútne zrejme, že Ária pred niekým uniká, lebo sa obzrela za seba, no nepoznáme konkrétnu situáciu, aj keď najpravdepodobnejší scénár je ten, že práve prebieha bitka o Zimohrad medzi živými a mŕtvými, počas ktorej bola zranená a donútená ujsť. Veľmi zaujímavý a podstatný fakt je to, že sa Ária na určitý moment zastavila. To vidíme hneď v prvých momentoch a to podľa mňa znamená, že ju sleduje protivník, ktorý je trpezlivý a je si istý svojou nadradenosťou. Práve preto predpokladám, že ju prenasleduje jeden alebo dokonca viacero bielých chodcov. Možno dokonca samotný nočný kráľ. Predsa len, ak by sa za ňou hnala horda nemrtvých vajtov, tak by nemala čas na to strácať čas. Musím sa vám priznať, asi až po 5 zhliadnutiach traileru som si uvedomil, čo to má Ária v ruke za zbraň, dýku z dračieho skla. A tá výsostne súvisí so slovami Árie zo začiatku trailera. Ja poznám smrť, má množstvo tvárí, teším sa na stretnutie s touto. Viem, nie je to najlepší preklad, ale myslím, že vystihuje to, čo chcela Ária povedať, a to, že sa teší na stretnutie s bielými chodcami a ich následné zmasakrovanie. Táto scéna podporuje názor, že Ária by mohla dostať za úlohu zneškodniť čo najviac bielých chodcov, čím by mali byť vo veľkom zredukované počty armády nemrtvých.
Skvelo sa na to hodí, má výcvik mužov bez tváre, je to zabijak. Avšak ak tomu tak aj naozaj bude, zneškodniť viacero bielých chodcov bude veľký oriešok a hoci na otázku, či Arya dokáže nosiť tvár bieleho chodca zatiaľ nepoznáme odpoveď, tak ak to je nejakým záhadným spôsobom možné, určite to zistíme. Myslíte na to, že pri smrti sa bieli chodci roztrieštia na milióny kúskov? Takže skôr asi nie. Okrem Árie môžeme v úvodných sekundách traileru vidieť Sira Davosa, ako sa prechádza po hradbách Zimohradu. Pravdepodobne niekoľko chvíľ predtým, ako sa na obzore objavia bieli chodci. Celkom sa o neho bojím, je skôr moreplavec ako bojovník, ale vyzerá to, že on stojí až v druhej línii obrany. Z ukážok môžeme vidieť, že nejakí nepoškvrnení budú spolu s vojakmi zo severu a údolia pred hradbami. To je veľmi zaujímavá a podľa mňa správna taktika. Niečo podobné sme mohli vidieť vo filme Trója. Tam časť trojskej armády stála pred hradbami, čím bolo umožnené lukostrovcom na hradbách opakovane strieľať bez toho, aby boli nejako ovplyvnení protivníkom. A keby sa obrancom Zimohradu podarilo dosiahnuť rovnaký efekt, bolo by to dokonalé. Musíme myslieť na to, že pri obrane hradu budú bojovať aj niektoré ženy a deti, dokonca aj starší ľudia. Navrhol to sám Jon Sneh a schválila to Lyanna Mormont. Takže na to nesmieme zabúdať. A najlepší spôsob, ako využiť týchto fyzicky slabších jedincov, je dať im do rúk zbrane na väčšiu vzdialenosť, aby mohli podporovať ostatných. Podobný princíp sme už videli pri Samovi počas bitky o Čierny hrad, kde nabíjal bratovi v Čiernej kušu. Avšak nemôžem s istotou tvrdiť, že tomu bude práve takto. Ďalej, počas produkcie 8. sezóny sme sa dozvedeli, že na obranu Zimohradu budú použité všetky dostupné prostriedky, a to by mali byť katapulty, zákopy či iné prekážky, ktoré by mali umožniť pechote vydržať nápor nemrtvých čo najdlhšie. Ale nenechajte sa mýliť, priatelia. Hlavný súboj sa odohrá na oblohe. Draky predstavujú ultimátnu zbraň oboch armád, takže ten, kto zvíťazí vo vzdušnom súboji, zvíťazí v samotnej bitke. Aspoň taký je môj predpoklad. Ako argumenty podopierajúce toto tvrdenie vám môžem poskytnúť historické udalosti ako napríklad zničenie Harrenhallu a ohňové pole. Draky sú tie najsilnejšie bytosti, ktoré v tomto svete nájdeme. Aj samotný George R. Martin uviedol, že Hra o tróny je fantasy with low magic presence, čiže fantasy svet s malou prítomnosťou mágie, a pokiaľ mi je známe, jedným z najväčších zdrojov mágie sú práve draky, takže o ich sile nesmieme pochybovať. No posuňme sa radšej o kusok ďalej. V ďalšom zábere môžeme vidieť nejaké ženy s deťmi, je tam Gilly a malý Sam. Tie očividne nebudú bojovať a je tam aj Varys. Mohli by sme sa Varysovi posmievať za to, že nebude súčasťou boja, ale nebolo by to voči nemu fér. On je hráčom veľkej hry a aj vďaka tomu je Daenerys tam, kde je, s celou svojou armádou, takže on si svoju úlohu už do veľkej miery splnil, no dúfajme, že ešte vyťahne nejaký trik z rukáva. Taktiež by som tvrdil, že je celkom odvážne, alebo možno hlúpe zostávať v úkryte niekde v tuneloch pod Zimohradom, na ktorý budú útočiť desiatky tisíc nemrtvých, a to títo schovávajúci sa ľudia ani netušia o jednej šialenej, ale dosť reálnej teórii. Viete, v kryptách Zimohradu sú pochované celé generácie rodu Stark. A bola by škoda, keby ich niekto nevzkriesil, všakže. Krypty Zimohradu schovávajú neznáme tajomstva a poklady. Sú tu predpoklady, že sa v nich nachádza okrem iného aj dračie vajce. No isté je, že je tu pochovaných veľmi veľa ľudí a môžeme predpokladať, že väčšina mužských predkov z rodu Stark bola pochovaná spolu s nejakým mečom na znak úcty, takže tu hovoríme o serióznej hrozbe. Ibaže Zimohrad, rovnako ako Veľká stena, boli postavené Brannom staviteľom za pomoci detí lesa a obrov. Takže by mal mať podobnú magickú ochranu ako Veľká stena. Zopakujme si to, čo povedal strýko Benjen. Kým stojí stena, mŕtvi nemôžu prejsť. Preto je môjim predpokladom, že ak aj mŕtvi v útrobách Zimohradu budú vzkriesení, bude to až po tom, čo sa bielým chodcom podarí prelomiť obrany živých, pravdepodobne až po bitke, a to celé za predpokladu, že sa Nočnému kráľovi podarí zvíťaziť. V konečnom dôsledku môžeme tvrdiť, že krypty Zimohradu by mali byť bezpečné až do chvíle, kým Zimohrad nepadne. Ale nemôžeme to tvrdiť s istotou.
V ďalšej časti traileru sa presúvame do úzkeho mora, kde môžeme po prvýkrát vidieť vojakov zlatej spoločnosti, ako sa plavia do kráľovho prístaviska na lodiach železných. A veru, je to krásny pohľad. Vôbec som nečakal, že to bude až tak krásny pohľad a preto sa vôbec nečudujem úsmevu Cersei. Zlatá spoločnosť zohrá veľmi významnú úlohu v 8. sezóne, o tom niet pochýb. Ak ste sledovali naše streamy s Windstromom a Anekronom o jedných z uniknutých skript, ktoré mohli byť totálne vymyslené, tak už viete, že v nich Zlatá spoločnosť zradí Cersei a vydá sa na pomoc Daenerys Targaryen. Táto možnosť sa mi veľmi páči, ale to je práve to. Takýto vývoj udalosti by bol asi až príliš dobrý. A práve preto sa neodvážim tvrdiť, že sa to tak aj stane. V každom prípade sa ale môžeme tešiť na to, keď ich uvidíme v akcii. A čo sa týka slonov a koní, ktoré v zábere nevidíme, predpokladám, že sú v podpalubí. Pôvodne som si chcel robiť trochu srandu z toho, že tu máme plnú palubu vojakov a možno plné podpalubie zvierat, takže títo ľudia sa nemajú ani ako vyspať, v podstate ani ako pohnúť takmer, ale to by znelo hlúpo. Pravdepodobnejšie je, že niektoré lode prepravujú hlavne vojakov a na iných sú zvieratá. Predsa len je to flotila v 1000 lodí, takže by sa tam tých 20 000 mužov s koňmi a slonmi mohlo zmestiť. Tu by som chcel ešte dodať, že kráľovo prístavisko je ako si bez snehu. Naposledy ešte keď Jaime z mesta odišiel, sme mohli vidieť padať sneh a teraz tu po ňom niet ani zmienka, čo nie je nejak zvlášť neobvyklé z hľadiska počasia, ale je to podstatný fakt pre odhadnutie toho, kde sa jednotlivé postavy v určitých momentoch nachádzajú. A je tiež dobre vedieť, že na juhu západozemia ešte nie je úplne mrazivo. V ďalšej, veľmi krátkej scéne môžeme vidieť živého Tormunda aj Dondariona spolu s novým lordom veliteľom. Môžeme predpokladať, že sú v Čiernom hrade a vyzerá to ako keby boli v nejakej tajnej či podzemnej časti. Nie som si istý, či by sme mali týmto momentom dávať príliš veľkú pozornosť, ale bolo by veľmi zaujímavé, ak by sa im podarilo nájsť nejaké informácie o tom, ako zničiť Nočného kráľa. Samozrejme, fakt, že Tormund aj Dondarion prežili by mal znamenať, že sa im podarí poslať Havrana do Zimohradu, kde budú môcť konečne začať panikáriť a započať poriadne prípravy na boj. Taktiež môžeme v tejto časti traileru počuť Brena ako hovorí: všetko, čo si spravil, ťa doviedlo tam, kde si práve teraz. Tam, kde patríš. Domov. Môžeme predpokladať, že tieto slová povedal Bran Jonovi, čo je veľmi zaujímavé, nakoľko on vie o Jonovom skutočnom pôvode a aj tak sa rozhodol pripomenúť mu, že jeho domovom je Zimohrad. Avšak, keď sa nad tým poriadne zamyslíme, tieto slová mohol Bran povedať hoci ktorému zo Starkov a boli by pravdivé. Aj keby ich povedal sám sebe, tak by to tiež bola pravda, lebo všetci si zažili veľmi veľa. A keď už hovoríme o tých zážitkoch, tie draky nad Zimohradom, to je neuveriteľný pohľad. Kto by to bol kedy čakal, že k tomu raz dôjde? Je to úžasné, naprosto úžasné. V ďalšej časti traileru počujeme Jona ako hovorí: prichádzajú, náš nepriateľ je neúnavný, nezastavuje sa, necíti. Áno, mohli by sme dlho polemizovať nad tým, či sú tie slova pravdivé. Bielí chodci sa neukázali niekoľko tisíc rokov, takže možno sa unavili, možno sa zastavili. Ale samozrejme tieto slová sa týkajú súčasnej situácie, ktorú skutočne vystihujú. Podstatné je to, že tento proslov by mal byť súčasťou Jonovej reči pred bitkou o Zimohrad. Predpokladám, že sa odohrá na dvore Zimohradu a vypočujú si ho takmer všetci. Počas Jonových slov môžeme v traileri vidieť Jona v kryptách Zimohradu pred nejakou sochou, pravdepodobne jeho matky Lyanny. A ak tomu tak aj bude, obávam sa, že veľká incest bomba nebude v skutočnosti až tak veľká. Vidíme tu totiž aj Daenerys, ktorá je úplne pokojná a prišla Jona podporiť, lebo očividne on je ten, kto tomu nedokáže uveriť. Samozrejme, neberte ma úplne za slovo, táto situácia môže byť úplne iná, ale po tom všetkom, čo sme v traileri mohli vidieť, sa obávam, že partnerstvo Jona a Daenerys nebude tak kontroverzné, ako by sme mohli čakať, čo má svoje plusy aj minusy. Niektorí očakávajú z danej situácie drámu, iní dieťa a ďalší očakávajú, že to ani jeden z nich na konci aj tak neprežije, takže možností je veľa. Ďalej môžeme vidieť viacero scén, najskôr Gendryho v kovárni, kde sa pravdepodobne vyrábajú zbrane z dračieho skla. Jorah Mormonta na koni a za ním dotrackú jazdu. Šedého červa a Missandei ako si prejavujú lásku.
Nechcem byť poslom zlých správ, ale obávam sa, že túto sezónu ani jeden z nich neprežije. Následne vidíme pravdepodobne Joraha na hradbách, čo je veľký skok medzi tým byť na koni a na hradbách, no mohol by to byť aj Hound, nie som si úplne istý. A posledné dva momenty sú asi najpodstatnejšie. Môžeme vidieť Jamieho, ktorý pravdepodobne kričí Run! Čiže utekaj, utekajte. Fakt, že Jamie bude bojovať za Zimohrad si rozoberieme za chvíľu. O mnoho významnejší je stav Cersei, ktorú sme plakať nevideli ani keď umrel Tommen. Takže na jej slzy musí byť veľmi významný dôvod a vzhľadom k tomu, že scény s Jaimiem a Cersei sú hneď za sebou, sa obávam, že Jaime pri bojoch proti Nočnému kráľovi zomrie. Teraz k tomu, ako by sa to Cersei asi mohla dozvedieť. Počas natáčania 8. sezóny sme sa dozvedeli, že Jon a Cersei sa opäť stretnú, pravdepodobne predtým, ako nastane útok na kráľovo prístavisko. To, či bude útok zo strany Daenerys alebo Nočného kráľa, je neisté. Takže nemôžeme povedať, či sa bude Jon snažiť vytvoriť opätovne alianciu, alebo sa pokúsiť presvedčiť Cersei, aby sa vzdala bez boja. V každom prípade, ak Jaime naozaj padne, Jon bude považovať za svoju povinnosť Cersei to oznámiť. Bez ohľadu na to, či to ovplyvní jej názory. A ako dodatočný argument môžem použiť informácie z uniknutých skript pre 7. sezónu, ktoré sa ukázali byť absolútne pravdivé, avšak sú v nich aj scény, ktoré sa nestali, ako napríklad scéna z poslednej epizódy, ktorej sa Jon a Cersei stretnú a Cersei ho uväzní. A čo by mohol byť lepší dôvod na Jonovo uväznenie ako Jaimieho smrť? Lebo tá by Cersei mohla už úplne pripraviť logické rozmýšľanie. Samozrejme, ďalšou možnou alternatívou celej tejto situácie je to, že Cersei nejakým spôsobom potratí svoje nenarodené dieťa a dostane sa do zrejme najhoršieho štádia svojho života. V každom prípade, plač Cersei neveští nič dobré. Presuňme sa teda radšej do ďalšej časti traileru, kde môžeme počuť Jaimieho ako hovorí. Prisahal som, že budem bojovať za živých. Chcem ten sľub dodržať. Opäť by sme mohli špekulovať, komu to Jaime hovorí. Najbezpečnejší predpoklad je ten, že to hovorí celej skupine ľudí, a to hlavne Jonovi a Daenerys. No určite nebude chýbať Brienne, ona je tá, ktorá od Jaimieho chcela, aby presvedčil Cersei, nech pošle svoje vojska na sever, a keď sa to záhadne podarilo Tyrionovi, bol s tým rozhodnutím spokojný. To, že Jaime príde na pomoc severu, nám bolo jasné po konci 7. sezóny, otázkou teda je, koho zoberie so sebou. Brona alebo dokonca nejaké menšie vojsko, napríklad rodu Tully alebo dokonca rodu Frey? Zatiaľ môžem povedať iba toto. Budeme sa musieť nechať prekvapiť. Počas Jaimieho reči môžeme vidieť veľké množstvo záberov a nakoľko veľa z nich je absolútne vytrhnutých z kontextu alebo ukazujú pocity postáv, tak sa budeme venovať len tým najpodstatnejším. Začneme s Houndom, ktorý je obklopený ohňom, ktorý jaksi nemá vôbec v láske. Myslím si, že toto bude jeden z momentov, alebo lepšie povedané ten moment, kedy Hound prekoná svoj strach a keď sa konečne odohrá teória Clegane Bowlu, porazí svojho brata za pomoci ohňa, hoci to nebude plánované. Aj keď, ako sa hovorí, určite toto bude fanservice, ale len mi to sem naservírujte, som fanúšik, ja si to dám rád. Ďalej sa pozrieme na okamih, ktorý vás zrejme nadchol najviac. Jon bude dračím jazdcom a jeho drakom bude Rhaegal. Drak pomenovaný po jeho otcovi. Je to absolútne očividné z pohybov drakov, tí sa kláňajú voči svojim jazdcom, aby na nich mohli nasadnúť. Pred drakmi taktiež môžeme vidieť nemrtvých, pravdepodobne predsunutú skupinu, ktorá mala za úlohu preskúmať okolie. O mnoho podstatnejšia ukážka je tá, ktorá sa objavila o pár sekúnd skôr. V nej vidíme Jona, ako beží so zbraňou v noci, všade okolo sú plamene, takže je takmer isté, že je to záber z bitky o Zimohrad a môj predpoklad je ten, že počas bitky Jon ešte nebude schopný jazdiť na Rhaegalovi a túto zručnosť získa až neskôr. Áno, prakticky sa vám snažím naznačiť, že bitku o Zimohrad vyhrajú nemrtví a Nočný kráľ bude porazený na inom mieste. Avšak, nepredbiehajme udalostiam, lebo koniec traileru je neskutočne epický. Kamera nám naschvál neukázala, kto je na tom koni, no ja by som tvrdil, že to bude iba nejaký obyčajný biely chodec a Nočný kráľ bude brázdiť nebesia na Viserionovi. Ale to je iba môj tip. Taktiež podstatná otázka je to, či armáda nemrtvých obklúči Zimohrad zo všetkých strán, majú na to dostatočne veľké počty, takže je to dosť možné.
A to by znamenalo, že naši hrdinovia, ktorí bitku prežijú, budú utekať pravdepodobne nejakými tajnými chodbami alebo dokonca na drakoch. Ale ako som vám už neraz povedal, budeme sa musieť nechať prekvapiť. Stále je to trailer a hoci nám prezradil veľa a informácií na internete je ešte viac, tak nič, absolútne nič, sa nevyrovná zážitku zo sledovania samotného seriálu. A s týmito slovami sa dostávame ku koncu videa, takže ja pevne verím, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudnite ho ohodnotiť palcom hore a odoberať môj YouTube kanál, aby ste neprišli o tie ďalšie. Ak chcete pokračovať v sledovaní mojich videí, kliknutím na ikonku vľavo sa dostanete do videa o potenciálnom osude rodu Stark a kliknutím na ikonku vpravo do predikcií úmrtí postav v 8. sezóne. Ja vám nesmierne ďakujem za pozornosť, do počutia, čaute.